Venuša. Planetárny sused našej Zeme, ktorý bol pomenovaný po bohyni lásky, pretože na prvý pohľad sa javí ako celkom prívetivá planéta. No a pred miliardami rokov ňou skutočne bola a je možné, že sa tu nachádzali oceány, rieky a životodarné biotopy podobné tým na našej Zemi. Ale dnes na tejto planéte nenájdeme nič iné ako vyhoretý povrch plný sopečnej deštrukcie, ktorý je skrytý pod hustou a toxickou atmosférou. Venuša je tretí najjasnejší objekt na našej oblohe, ktorý sa prehliada len veľmi ťažko. Celá jej obežná dráha sa nachádza vnútri obežnej dráhy našej Zeme a na oblohe sa objavuje na obzore pri východe alebo západe Slnka. Je to jedna z 8 planét slnečnej sústavy, ktorá nemá žiadny mesiac a je to druhá najbližšia planéta k Slnku hneď po Merkúre. Osvetlená je vždy len pologuľa privrátená k Slnku a preto zo Zeme môžeme pozorovať Venušu v rôznych fázach podobne ako náš mesiac. Ak je Slnko medzi Zemou a Venušou, vidíme celú jej fázu, ale vtedy je pre nás nepozorovateľná práve kvôli Slnku a postupne z nej ubúda, ako sa približuje k Zemi. Venuša je obklopená veľmi hustou oblačnou vrstvou, ktorá odráža svetlo, čo spôsobuje, že je taká jasná a preto sa tiež na jej povrchu udržujú najvyššie teploty spomedzi všetkých planét v slnečnej sústave. Má tak hustú atmosféru, že tlak na povrchu je až 92 krát väčší ako na Zemi, ale to nie je ani zďaleka to najhoršie. Atmosféru tvorí z drvivej väčšiny oxid uhličitý a vzniká tu tak mimoriadne silný skleníkový efekt, že zvyšuje teplotu povrchu na viac ako 400 stupňov Celzia a preto priemerná teplota na povrchu Venuše je okolo 464 stupňov Celzia. Aby toho nebolo málo, pršia tu kyslé dažde, ale kvapky dažďa sú tak horúce, že sa vyparia skôr ako dopadnú na povrch. Oblačná vrstva obsahuje aj oxid siričitý, no ten sa veľmi ľahko rozkladá pôsobením slnečného žiarenia. V horných vrstvách atmosféry je jeho výskyt zriedkavý a to znamená, že všetok detekovaný oxid siričitý nad touto hustou oblačnosťou musel byť doplnený do týchto miest zo spodných vrstiev. Okrem toho sa táto hustá vrstva dvíha do výšky asi 80 km a kompletne zahaľuje planétu a preto sú detaily povrchu viditeľné len radarom. Venuša je skrátka pekelná planéta, ale paradoxne sa najviac podobá na našu Zem, pretože je len o niečo menšia a tiež má veľmi podobnú hustotu na meter kubický. Mimo rozdielov v teplote a atmosfére tiež Venuša neobsahuje vodu, ale niekedy vodu mala a to vieme na základe počítačových modelov. Pred 4 miliardami rokov bola Venuša omnoho chladnejšia ako je dnes. Dôvodom bolo, že mladé Slnko bolo tiež chladnejšie a aj jej atmosféra bola tenšia a obsahovala výrazne menšie množstvo oxidu uhličitého. Ďalším dôkazom je, že na Venuši je prítomný vysoký obsah deutéria, čo svedčí o prítomnosti vody v dávnej minulosti, ktorá sa tu nachádzala v kvapalnom skupenstve. Postupom času sa však do atmosféry dostávali čoraz väčšie množstvá oxidu uhličitého, najmä vďaka chemickému zvetrávaniu a dažďu. A v kombinácii so stúpajúcou slnečnou aktivitou vytvorili super skleníkový efekt, ktorý zapríčinil vyparovanie oceánov a to zase viedlo k zvýšeniu obsahu skleníkových plynov na kritickú hranicu vedúcu k extrémnym teplotám. Je teda veľmi pravdepodobné, že ako sa voda odparovala, slnečný vietor rozštiepil molekuly vody na jednotlivé atómy vodíka, ktorý kvôli nízkej hmotnosti unikol do kozmického priestoru a kyslíka, ktorý sa zlúčil s atómami kôry a skoro úplne vymizol z atmosféry. Venuša má veľmi slabú magnetosféru, ktorá je ale tak trochu zvláštna. Za normálnych okolností generuje magnetické pole práve kovové jadro planéty. Takto vytvára magnetické pole aj naša Zem. A keďže podmienky formovania Zeme a Venuše boli veľmi podobné, Venuša by tiež mala mať kovové jadro, ktoré by malo vytvárať magnetizmus, čo sa ale nedeje a nie je úplne jasné prečo. Namiesto toho táto slabá magnetosféra vzniká pri interakcii ionosféry s časticami slnečného vetra, čo je prinajmenšom neobvyklé. Povrch planéty väčšinou pokrýva stuhnutá láva a nachádzajú sa tu stovky vulkánov, no je stále otázne, či tu ešte prebieha aktívna sopečná činnosť. Túto problematiku vulkanickej činnosti mala za úlohu skúmať sonda Venus Express, ktorá objavila stopy vulkanizmu spred niekoľkých miliónov rokov, z čoho vyplýva, že tieto sopky mohli byť aktívne ešte nedávno. Samozrejme, bavíme sa tu o miliónoch rokoch, ale to je v astronomickej
veľkej mierke celkom krátka doba. Ako dôkaz vulkanickej aktivity tiež môže slúžiť meranie hladiny oxidu siričitého vo vrchných vrstvách atmosféry, pretože ten sa na planéte uvoľňuje procesmi, ktoré sú spojené práve s vulkanizmom. V 80. rokoch sme tu zaznamenali jeden takýto pokles, čo naznačuje, že sa tu v minulosti odohrala nejaká silná vulkanická udalosť, pri ktorej sa uvoľnilo veľa tohto plynu. Ale je veľmi náročné určiť konkrétne miesto, z ktorého sa plyn uvoľnil, pretože atmosféra Venuše rotuje tak neuveriteľne rýchlo, že okolo planéty sa otočí len za 4 pozemské dni. A tak rozptýľuje oxid siričitý do veľkých vzdialeností. Keďže planéta nemá tektonické dosky, nemôže ani uvoľňovať energiu, ako to robí napríklad naša Zem. Existuje teória, podľa ktorej Venuša namiesto toho v pravidelných intervaloch prekonáva masívnu vulkanickú činnosť a raz za nejaké obdobie tu vybuchne veľa sopiek a láva pokrie väčšinu povrchu planéty. No je to iba jeden z mnohých scenárov, ktorý sa tu teoreticky môže odohrávať. Na povrchu je tiež málo malých kráterov, pretože menšie asteroidy, ktoré by ich mohli spôsobiť, zhoria v hustej atmosfére. Veľkých kráterov je tu asi 1000 a majú priemer od 7 až do 270 km, no najväčší z nich je Meade s priemerom až 280 km. Ale je tu jedna veľmi zvláštna vec, a to, že erózia, ktorú môžeme pozorovať na týchto kráteroch, je skoro všade rovnaká. Takže sú všetky rovnako staré a to je divné, pretože to znamená, že sa na Venuši zhruba 0,5 miliardy rokov späť odohrala nejaká katastrofická udalosť, ktorá sformovala na novo celý povrch planéty. Najvyšším bodom Venuše je pohorie Maxwell Montes, ktoré sa vypína do výšky až 10 km. Na vrcholoch hôr sa nachádza bismut a galenit, ktoré sa vplyvom vysokých teplôt začali vyparovať do atmosféry a uložili sa na vysokých pohoriach, kde je chladnejšie, a v praxi to znamená, že tu niekedy môže snežiť kol. Študovanie povrchu je však podstatne náročnejšie ako na iných planétach. Dodnes existuje veľmi málo autentických záberov z povrchu planéty, keďže sondy, ktoré prenikli pod vrstvou mrakov, mali pre nepriaznivé podmienky veľmi krátku životnosť. Boli tu len desiatky minút. Venuša obehne okolo Slnka za 224,7 pozemských dní. Jej rotácia okolo vlastnej osy je neuveriteľne pomalá, pretože jeden deň tu trvá 243 pozemských dní, čo je viac ako jeden Venušin rok. Je možné, že Venuša sa kedysi zrazila s nejakým telesom, ktoré výrazne spomalilo jej rotáciu na takú úroveň, že by ste jej rovník obehli skôr, ako by sa ona sama otočila okolo vlastnej osy. Vďaka pomalej rotácii je to najguľatejšia planéta slnečnej sústavy, pretože odstredivá sila nespôsobila jej sploštenie ako na iných planétach a teda vzdialenosť od severného pólu k južnému je takmer rovnaká ako jedna polovica rovníka. Tento rotačný pohyb okolo osy prebieha retrográdne, čiže spiatočne, a preto tu Slnko vychádza na západe a zapadá na východe. Keď sa planéta nachádza priamo medzi Slnkom a Zemou, môžeme pozorovať Venušu ako malú čiernu bodku pohybujúcu sa pred Slnkom a tento vzácny astronomický úkaz sa nazýva tranzit. Každých 243 rokov môžeme vidieť dve dvojice takýchto prechodov a od doby skonštruovania ďalekohľadu sme ich mohli pozorovať len 7 krát. Prvýkrát o tomto jave uvažoval Johannes Kepler a dokonca aj vypočítal, kedy sa má takýto úkaz odohrať, ale na nešťastie zomrel rok predtým, ako bol skutočne pozorovaný, čo je celkom smola. Je naozaj zaujímavé sa nad tým zamýšľať. Kedysi planéta s celkom priaznivým prostredím pre život sa vďaka Slnku ohriala na také teploty, že sa tu skleníkový efekt vymkol spod kontroly a tieto faktory znemožňujú existenciu akéhokoľvek komplexného života. Je to dokonca oveľa nepriaznivejšia planéta ako Mars. Ale je možné, že tu niekedy existoval život? Zatiaľ nevieme, ale možno sa raz dozvieme odpoveď aj na túto otázku. Na budúce uvidíte. Pred 4,5 miliardami rokov sa z protoplanetárneho disku začalo formovať jedno malé horúce teleso. Postupom času pomaly narastalo, ochladzovalo sa a v priebehu niekoľkých miliónov rokov vznikla modrá planéta, na ktorej sa postupne vytvorili rôzne formy života.
Bola to naša Zem.